Aj na Ukrajine tak nie je. Došla, vyhrali. Sobrancom, že ne? Pare úplne zverilo, všetko bolo. Kde? Tu len tu na nole brána. Aj nejaké vedľajšie účinky? Nie, no, v pokusoch budeme prirodzene. Už vám raz. Idem aj ja. Pokývaš, brat, prekáž. Tak, bože. Odsudzaj! Dávaj, Luka. Bola výška. Tieto podujatia sa usporiadajú každý rok. To je 9. ročník tohto podujatia. Stále je to 5. júla na deň Cyrila Metoda. A nakoľko bolo nepriaznivé počasie, tak sme to urobili, preložíme to na SNP. Ale inakšie by mali tu turnaj mužov, kde bolo už 39 ročníkov československo-vietnamského priateľstva. A nakoľko muži už pribrali, už nehráme ten volejbal, takže nastúpili ženy. A ženy, je to turnaj o pohár starostov obce, ako Petrovce, Koromľa, Krčava, Priekopa a sme radi, že prišli aj ukrajinskí novinári, žurnalisti, ktorí to boli asi pred mesiacom, sa im to zapáčilo, takže prišli aj oni. Rybník, ja to chcem ako rekreačné stredisko, ten druhý rybník, to by som chcel na ryby, ale máme projekt vypracovaný na 9 miliónov, športový areál v tomto prostredí, športový areál so detskými prilieskami, so osadením a týmto.
No a robíme na ďalších projektoch, ktoré by boli. Také európske projekty, Ukrajina, Slovensko. Máme družbu s Perečínom, nadviazujeme ďalšie družby a teraz vycestujem na Ukrajinu, aby sme urobili ten projekt, lebo to je zrkadlový projekt, čo sa urobí na Slovensku, sa urobí aj na Ukrajine. Hľadáme spoluprácu, máme družbu s mestom Perečín, ktoré veľa spolupráce sme s nimi mali doteraz, ale treba vypracovať projekt napríklad či kanál, či vodu, či toto, ale to musí byť spolupráca jednej z druhej strany. Куда поставят? Tam sú tým Jadnášovi. Prvé miesto obsadilo družstvo z Ukrajiny, ale tak to nie je, jak to bolo, lebo Krčava vyhrala predtým a potom bola posledná, takže nerobte si nádeje, budete posledný potom na druhý ročník. Ako aj na obedajšiu hračku pani Timkovú zo Skorovny. Ktorá cenu získala už druhýkrát. 9. ročník nášho voľového turnaja uzatváram a tešíme sa na ďalšiu spoluprácu, myslím, že cezhraničnú a tak ďalej. Ročníkovú trikrát hurá! Nech sa páči. To je nádherné toto, človeče. Páni, my už sme museli, no. Nie sa musíme pírať. Хто виручив нашу команду? На здоров'я! Ленка. No do toho veľkého pozeraj. A do veľkého! Взагалі, грою команди я задоволена, тому що, як ви самі знаєте, команда не сильна була, але ми показали хороший результат. А на рахунок гри, то, звичайно, умови були трошки екстремальні, тому що на відкритому повітрі, трохи незвично, але я думаю, нам все вдалося. Особисто мене приємно здивувала ця масовість і саме те, що жінки такого старшого і середнього віку так зіграно грали, тобто видно одразу, що вони працюють над собою не один рік і не два, і вони так досить дружньо йшли до перемоги. Ale zatiaľ sme nehrali, zatiaľ také športové podujatie nebolo, teraz prvýkrát s Ukrajinou. No, my to máme každý rok taký turnaj, ale teraz iba prvý rok s vami hráme. S vašimi dievčatami mám priateľský vzťah a pozvali ma už opätovne na Ukrajinu.